podľa programu je návrh spávania VZN obcedolné číslo 8 rok 2012 o podmienkach držania psov na území obce. Trošku tiež dlhšie, dúfam, že ste si ho preštudovali. Všeobecné záväzné nariadenie ustanovuje niektoré podmienky držania psov na území obce, toto je zneistenie služobných psov. Títo väzby sú neskôršené ustanovenia občianskeho zákona, trestného zákona, osobitných predpisov. Vymedzenie pojmov na účely tohto nariadenia zvláštnym psom je pes používaný súkromnou bezpečnostnou službou, pri záchranných lokalizačných likvidačných prácach, polovní, ovčiarsky, vodiaci, používaný počas výcviku alebo súťaže konané podľa medzinárodnej národnej skúšky krvi. Po B nebezpečným psom je každý pes, ktorý pohrízol alebo poranil človeka bez toho, aby bol sám napadnutý alebo vyprovokovaný, ak sa nepoužil v nutnej obrane alebo krajnej núdzi. Po C voľným pohybom psa je pohyb psa bez vôdzky, mimo chovného priestoru alebo zariadenia na chov. Za voľný pohyb psa sa nepovažuje pohyb zvláštneho psa bez vôdzky, mimo chovného priestoru zariadenia na chov, ak je na základe výcviku ovládaný osobou, ktorá ho vedie. Paragraf 3. Evidencia psov. Každý pes držaný nepretržite viac ako 90 dní na území obce podľa evidencii. Držiteľ psa je povinný nahlásiť sa v lehote do 30 dní od uplynutia posledného dňa lehoty na obecnom úrade. Po druhú evidenciu vedie obecný úrad, po tretie do evidencie sa zapisuje najmä evidenčné číslo psa, petovacie číslo alebo údaj o čipovaní psa, ak opäť má, poce je plemeno, vek, pohlavie a účel držania psa. Meno, priezvisko, adresa pobytu držiteľa, umiestnenie chovného priestoru, skutočnosť, že pes pohrízol človeka bez toho, aby bol sám napadnutý alebo vyprovokovaný, ak sa nepoužil v nutnej obrane alebo v krajnej núdzi. Úhyn psa a strata psa. Každú zmenu skutočnosti držiteľ psa je povinný ohlásiť do 30 dní. Obecný úrad vydá držiteľ psa zapísanú známku psa. Známka je neprenosná na iného psa, odsudzenie, zničenie alebo stratu je majiteľ povinný do 14 dní ohlásiť. Vydá obecný úrad druhú za úhradu 3,5 eura náhradnú známku. Paragraf 4. Vodenie psov. Vodiť psa mimo chovného priestoru môže len osoba, ktorá je fyzicky, psychicky spôsobila, schopná ho ovládať v každej situácii, pričom je povinná predchádzať tomu, aby pes útočil alebo iným spôsobom ohrozoval človeka alebo zvieratá a zabraňoval vzniku škôd na majetku prírode. Vodiť nebezpečného psa mimo chovného priestoru zariadenie na chov môže len osoba, ktorá je plne spôsobila na právne úkony na verejnom priestranstve, musí mať nebezpečný pes nasadený na náhubok. Po tretie, za psa vždy zodpovedá držiteľ psa alebo osoba, ktorá psa vedie, alebo nad psom vykonáva dohľad. Držiteľ psa a ten, kto vedie, povinný oznámiť svoje meno, priezvisko, adresu, ktorú pes pohrízol, osobe, ktorú pes pohrízol. Ten, kto psa vedie, je povinný oznámiť osobe, ktorú pes pohrízol, aj meno, priezvisko, adresu držiteľa psa. Súčasne je povinný skutočnosť, že pes pohrízol človeka oznámiť obecnému úradu. Poce vodenie psov, okrem zvláštnych psov, je zakázané. Na všetky miesta označené upozornením na vstup so psom zakázaným, po B na detské ihriská, pieskoviská, športoviská, po C do areálov škôl a školských zariadení, po D do prevádzok potravinárskej výroby a do obchodov s potravinárskym sortimentom, po E do zdravotníckych zariadení, po F do areálu pohrebiska. Po 6. voľný pohyb psom na verejných priestranstvách v intraviláne obce Dolný Vajec zakázaný. Po 7. voľný pohyb psa spojený s jeho cvičením je možné v intraviláne uskutočňovať na miestach, ktorým vyhradený vymedzený. Znečisťovanie, ak pes znečistil verejné priestranstvo výkalmi, je ten, kto psa vedie povinný výkaly bezprostredne odstrániť. Obecný úrad umiestni na miesta, kde je vodenie psov povolené v dostatočnom počte kontajnery vhodné na zhromaždenie výkalov. Paragraf 6. Priestupky. Priestupku sa dopustí držiteľ psa, ak neprihlási psa do evidencie, umožní, aby psa viedla osoba, ktorá nespĺňa podmienky, neohlási, že pes pohrízol človeka, neoznámil odcudzenie, zničenie, stratu známky. Priestupku sa dopustí ďalej ten, kto psa vedie, ak neohlási svoje meno, priezvisko, adresu, drolopedu a držiteľa psa, osobe, ktorú pes pohrízol, nezabráni tomu, aby pes útočil alebo iným spôsobom ohrozoval človeka alebo zvieratá. Neohlási, že pes pohrízol človeka. Evidenčnou známkou nepreukáže totožnosť psa, nerešpektuje zákaz vstupu so psom alebo zákaz voľného pohybu psa. Bezprostredne neodstráni tuhé výkaly z verejného priestranstva. Po tretie, za priestupok podľa odseku 2 písmeno D až F obec uloží pokutu do 16,50 eur, odseku 1 a 2
odseku 2 písmeno A až C obec uloží pokutu do 165,50. Obec môže uložiť pokutu do 1 roka od dňa, keď sa o porušení povinnosti dozvedela, najneskôr však do 3 rokov od dňa, keď k porušeniu povinnosti došlo. Pri ukladaní pokuty sa prihliada najmä na vážnosť a následku protiprávneho konania. Na konanie o ukladaní pokut sa stiažuje všeobecný predpis o správnom konaní. Výnos pokut je príjmom rozpočtu obce. Ak sa držiteľ psa alebo ten, kto psa vedie, dopustí priestupku opakovane, možno mu uložiť pokut do výšky dvojnásobku pokut uvedený v odseku 3. Kontrolu dodržiavania VZD prebežne vykonáva hlavný kontrolór, poslanci obecného zastupiteľstva, iné osoby poverené starostom obce. Prechodné ustanovenia držiteľ psa, ktorému vznikne povinnosť prihlásenia psa do evidencie splní túto povinnosť do 30 dní od nadobudnutia účinnosti tohto VZD. Záverečné ustanovenie zmeny a doplnky tohto VZD o podmienkach držania psov schvaľuje obecné zastupiteľstvo dňom účinnosti tohto VZD o podmienkach držania psov na území obce sa zrušuje. Všeobecne záväzné nariadenie číslo 2 z roku 2004 o podmienkach držania psov na území obce. Toto všeobecné záväzné nariadenie bolo vysvetlené vám stavkovi. Ak sa páči, vyjadrite sa k tomuto všeobecnému záväznému nariadeniu doplňujúce dotazy alebo podnety alebo návrhy. Asi by sme to zimali uvesliť ten tabuľku, keď sa to popíše, že kde nemôžu. Ale tu sa väčšinou myslím tak, že nie, že do okolia. Nie, tam nie, ale... Nie, ale... Detské iriska. U nás to pripadá asi iba k parku. Lebo dokonca aj tam je detské irisko, ale... Ale dajme tomu park. Lebo detské iriska, pieskoviska, športoviska, to je aj štadión futbalový. To je ihrisko pri škole. Do areálov škôl a školský zájem, to je areál celé materskej škôlky, areál školy, zdravotnícke zájem, to je u doktora aj dom seniorov, môžeme tam do toho brať. Areál pohrebiska, cintorín, takže snáď jedine ten park označí tabuľkom. Ale jakmile by bolo dostávané to detské ihrisko, už sa môžeme držať bodu B, na detské ihrisko a pieskovisko. Ale to je zase môže ho venčiť vpredu, nepustí ho do zadu. Tam chodia všetci venčiť psov. No. Takže asi na ten park dáme vyhotoviť to tam tabunky. A čo s tým kontajner? No však som už včera doniesť tie smetiaky, ktoré pôjdu aj do park. Ale tie špeciálne nejaké tu. Ale špeciálne. Tak to je špeciálne, alebo... Tak to, ako smetiaka, to môžeš dať, len by sme mali sáčky za všakčí papierov. Na konajme je viditeľne označený účel ich použitia, možno... No dobrá, to sa zase netýka parku. Toto by sme museli rozložiť po deti. Kde môžu chodiť so psom. Kontajner a... A kde môžu vzniknúť? Aj to miesto, bližšie či miesto. Tak vodenie psov je povolené všade, kde nie je zakázané. Čiže on môže chodiť s psom všade okrem toho, čo je vymenované. No však, ale ide o to, že tu je aj napísané, že tam budú dostatočné kontajnery a také. Ako chcete niekoho upozorňovať, pokutovať, keď poviem, že ja to dám, ale do jakého kontajnera, keď tam nie je tie vrecká. To hovorím, že kde ich rozmiesliť. Nikde, pretože... Tak potom to bol vyčiarkne a nedávame tam. Možno využiť kontajnery, ktoré sa používajú na zber zmesového komunálneho odpadu. Ideme robiť zastávky autobusové, budú, pri každom bude smeťak. Dva prídu sem teraz, čo som objednal, čo včera došli. Tu budú smeťarky, budú v kultúrnom parku. On nemôže tam ísť s obsom, ale keď tam pred kultúrnym domom niečo urobí, môže to zaniesť do toho smeťaka. Tak neviem, či nejaká dedina, nejaké špeciálne kontajnery ešte robí. Maximálne hovorím, že tie vrecká dať k tým smetným košom, ktoré normálne budú. Mesta, áno, ale na mestách samozrejme. Však to by nás stálo zase kopu peňazí, akože toto by mala byť. Nech si to zobrať svoje svetie, akože.
pôjde tajto po ulici a zajto vlakom projdu, pôjde ak na sredíča, pôjde, čo si tým normálny, keď prejdete na ešte obrejce. Ale to tiež neznamená, že sú všetci prihlásni. Ja viem. Vládi v 2019 886 nejako sa platilo a 3,32 sa platilo za psa. Tak vyše 800 eur to bolo za psa, ale presne koľko je tu neviem. Čiže to je asi 250 psov CCA. Prihlásený. Akože zaplatený mal jeden celý pes a jeden tak, že na 2 mesiace nie je vyplatený za vládne všetko. Jeden celý pes a kúštik, čo sme na konci roka vyzvali. No, kedy nemal za sebou 15 centov, alebo koho komu to vyšlo. 83. A dojdem, hneď zajtra. Tam je aj známka, aj všetko odložené, potom dnes mi došlo. No však, to budeme riešiť tiež už inou cestou. Pokiaľ nedojde k dohode normálne. Dobre, ešte nejaký, alebo teda... Ja neviem, či by sa dva vyššie určité priestor na cvičenie. A my máme nejakých kinológov, čo chodia cvičiť psa? Ale to sa tým to by si si musela spraviť. No to je... Ale tam sa pýta, ale to je, že voľmi psa je spravený zelo cvičenie, že možný chodci teda len na miesta, ktoré zatiaľ nemáme takých priestor. Len pohyb sa spravený zelo cvičenie, možné vyintravilanie cestu, čo len na miesta k tomu vymedzených. Keď nemáme také miesto, tak nie je povolené. Ja som to povedzenejšie nič. To myslím si, že to nikto ani necvičí takého psa, kto cvičí, tak chodí do šuriana alebo do zámku. A to sú špeciálne to sú cvičiska, to tak ľudia budú cvičiska, ale zapoľujú tam radosť. Tak môžeme to vyhodiť. Aby to dotkol takto, ale my to nemusíme mať. Takže dáme... Nič keď niekto by chcel a mal záujem, že si niečo vybuduje niekde, tak to zase záleží na nejakom pozemku. Či to bude, ktorý bude chovať špeciálny psov a bude to prebúvať, tak si vybuduje cvičisko. Určite, a to nemôže robiť hocikde. A keď to bude na obecnom, musí si dať žiadosť, že teda povolíme to tam vybudovať a keď to bude na súkromnom, tak nás to už zase nezaujíma. Bude niekde robiť v záhrade, alebo nieko. Ja myslím si, že na toto nás nemôže nikto napadnúť. Pretože je len na miesta výhr, a keď nemáme vymedzené miesto, tak nemôže. Môžeme hlasovať. Tak som vtedy ten paragraf 5 bod 2 odtiaľ vyhodil. Podľa tohto to musí obecný úrad tam dať aj kontajnery, aj to, toto. Tak ja sa to aj hovorím, nech si to každý zoberie. Tam stačí prvý bod. Ak pes znečistí verejné priestranstvo výkalmi, je ten, kto psa vedie, povinný výkaly bezprostredne odstrániť. Stačí. Obecný úrad to miestne na miesta, kde vodenie psa povolené v dostatočnom počte kontajnerov. To je skôr na mesto šité. Zhromažďovanie výkalov zabezpečí. Ale aby nám to zase prokurátorka nenapadla, že tuto je iba, že má odstrániť. A čo si to má nosiť vo vašku? Toto nám napadne. Tam niečo musí byť. Určite ten dom. Ale... Obecný úrad. No raz bolo v správach, že neboli umiestnené v meste kontajnery, ľudia sa sťažovali, že to nemajú kde likvidovať, tak to nechávali tam zakryté so servítkami, že mesto nezabezpečilo. Ale tu to nemôžeš, tak to by si vlázal, ale to nie je medzi činžáky, že máš tam... Ale nemusí byť na tom 5. metri. Dobre, daj sa na hlavnú cestu teraz vlakom pred dom nejaký smeťak, že tam budú psi, ale kedy tam nechodí? Áno, ani nie. Kde sú iné, kde môžeš to dať? Čo to môžem dať? Ale keď to dáš niekde mimo, kde sa takto zmizne, alebo to tam ľudia zanosia. Tam dajú, že bude si na autobus, tam to bude smrdiť. Ale jednoducho to musia zbierať, lebo len to musia. Tak ale si to zoberie domov, a nie.
To je normálne. Však je to normálne, tak ako podiť mne, daj si pred seba, nech ti dajú tam, aj u vás máte druhú ulicu. Nech ti dá smeťak, lebo však ty, volaj kto tam povie, drep som na návodu, tak čo bude. A budeš sa ty o toho starať, keď ti to hodí vedľa toho smeťaka, tak čo spraví? No však čo, tam to ja obracím to, upracím novinčku. Ja mám 7 nových mladých, nesiete tam pus sa do... Učurka, ti nebudú dávať smeti. No, povedz ti. Tak doprve ten... Sa takéto rieši, to je bolo vidíš. Nechaj sa tak, jak to tam je. To tam, to je zbytočné, my to budeme meniť tu. A nikto sa nebude stražovať na to, že nemá dedať. Ani nikto, ani jeden nechodí s obsom. Dochodí s obsom, len tie malé deti tam, lajá, trajá. Koči. A oni, Petráš. No, myslím, že to je dostatočne jasné, že vhodné na zhromažďovanie. Tu sa píše, že možno využiť kontajnery, ktoré sa používajú na zber zmesového komunálneho odpadu. Čiže je aj pri kultúre smeti, ak bude aj pri tých zastávkach. Pri tých zastávkach určite sa to bude musieť vysýpať, možno hlavne v lete častejšie, ak raz za týždeň, lebo tie smetiaky tiež nie sú veľké. A toto zase všetko porieši, keby ten zberný dvor bol, tak ten zamestnanec zoberie traktora, prejde to a povysýpa to. Aj to jednoducho robiť budeme musieť raz, keď chceme, aby to nenahádzali po zemi aj v parku, tak tie koše tam musíme. Zároveň sa budeme rozčulovať, že to tam nahážu decká na zem, keď to nemajú kam hodiť. Tak potom dajme len tú predposlednú. Na kontajnerovi viditeľne označený účel použiť. A môžu to hádzať do tých bežných kontajnerov. Tam tá posledná veta, to je... Áno, obec si omradne umiesť na miesto, kde vodenie psov poľa v dostatočnom počte kontajnery vhodné na zhromažďovanie výkalov a zabezpečí priebežné hygienické odstraňovanie ich obsahu. Vyhodíme vetu na kontajnerovi viditeľne označený účel použitia a dáme len to, že možno využiť kontajnery, ktoré sa používajú na zber zmesového komunálneho odpadu. Nebudeme ešte označovať smetiaky predsa, že tam môžu byť psie výkony. Dobre, takže môžeme hlasovať? Či ešte nie? Takže najprv za pozmeňujúci návrh. Takže v paragrafe 5 bod 2 vypustiť vetu na kontajneroch je viditeľne označený účel ich použitia. To je za to, aby sa táto veta vypustila z VZN. Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Dobre, teraz dáme hlasovať za VZN-ko celé všeobecné dané nariadenie obce Dolnivej číslo 8 pomenu 2012 o podmienkach držania psov na území obce s pozmeňujúcim návrhom paragrafu 5 odstavec 2, to je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Konštatujem, že všeobecné záväzné nariadenie obce Dolnivej 8 pomenu 2012 o podmienkach držania psov na území obce bolo jednohlasne schválené s pozmeňujúcim návrhom paragraf 5, odstavec 2.